Hrám sa na zloducha. Hrám sa na zloducha je indícia, z ktorou budete narábať. Možno ešte chvíľku nechám čas vám, keby ste chceli popremýšľať, čo by to mohlo byť, za akým povolaním. Už nie. Chvíľka ubehla. Je to na obrazovke. Vy posúdite, či indícia dobrá, zlá, ťažká, ľahká, neviem. My ideme na to. Koho si vyberiete? Keďže som pôvodom Humenčan, tak čeky. Tak šoka. Z Humeného priamo? Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že ste ako keby návnada na zločincov? Nie návnada. Ja si skôr myslím, že či náhodou Lukáš nebude človek, ktorý testuje bezpečnosť. Je to človek, ktorý testuje bezpečnosť? Je. Áno. Čiže používa pri tom počítač? Používa. Áno. Čiže je to vlastne ako keby hacker, ktorý pozitívny ide zlomiť takzvaný PHčko. Etický hackeri, nie? Áno. Sú etickí hackeri, nie? Šoko! Dobrý. Paráda. Lukáš Gábor je etický hacker. A keď sa poponáhľa, ešte stíha nočak do Humeného.